Vitajte v digitálnom svete samospráv. Dobrá obec je revolučnou službou, ktorú využívajú už stovky obcí na Slovensku a jej významný prínos je neoceniteľný. Spoločne s Dobrá obec môže aj vaša obec využívať kompletný balík, ktorý nielen šetrí financie, ale tiež zabezpečuje bezpečný a legislatívny chod obce. Dobrá obec poskytuje modernú webovú stránku v súlade s legislatívou a výberom rôznych vzhľadov, inteligentnú mobilnú aplikáciu, ktorá vás upozorní napríklad deň pred vývozom odpadu, alebo na rôzne dôležité oznamy v obci, ako sú podujatia či výpadky a poruchy v obci, prepojenie na systémy ako centrálny register zmluv či centrálnu úradnú elektronickú tabuľu, tlačivá pre občanov na jednom mieste, o ktoré sa postaráme za vás, SMS a e-mailový hlásnik na rôzne rýchle upozornenia občanov, odbornú technickú podporu, ktorá vám pomôže aj v oblastiach povinného zverejňovania a digitalizácie, školenia na prácu na internete, povinnom zverejňovaní, digitalizácie, zákona o e-governmente a veľa iného. Všetky tieto služby získate bez vstupného poplatku a v jednom balíku. Pripojte sa k službe, ktorá vám zabezpečí efektívnu digitalizáciu, podporí informovanosť občanov a pomôže vám v legislatívnych otázkach. Staňte sa dobrou obcou ešte dnes a vyžiadajte si cenovú ponuku s podrobným rozpisom služieb na info@dobraobec.sk alebo sa dozviete viac na www.dobraobec.sk. Buďte aj vy dobrá obec.